Zdravím vás a zároveň vás vítam u tohoto videa z novej série, a to konkrétne z série O čem je táto pesnička, alebo respektíve rozbor pesničky. Moje meno je Peter Miča, jak ste si mohli aj prečítať v názve YouTube kanálu. Skladám už cez rok piesničky, s tým, že všetky piesničky, co som zložil, tak som zložil texty a hudbu a spev tvorím cez Suno AI. No a na dnešek som si tu hned na prvý díl nachystal pesničku, ktorá je jedna z mojich obľúbených, patrí medzi moje dosť počúvané, hodne ľuďom sa ľúbi tá pesnička a zároveň je to pesnička, ktorá má aj reálny videoklip, ktorý sme natáčali v meste Skalica. Model, ktorý sa nachádza v videoklipe, je moja pani manželka, ktorá mi pomáhala vlastne s videoklipem. Prechádzala sa po místach, ktoré sú v meste Skalica najkrajší a najzaujímavejší, s tým, že celý scenár k natáčaniu videoklipu som vytvoril sám. Čiže vymyslet, natočiť, zestrihať bylo celá moja robota, s tým, že co sa týka samotného textu pesničky, k tomu si tiež ešte niečo povieme, s tým, že najskôr si povieme o tom, jak tá pesnička vlastne vznikla. Čiže co sa týka pesničky, vznikla spontánne, vznikla počas samotnej prechádzky, pretože sme sa s mojou pani manželkou, pani Záhorákovú, že niekedy ma poznajú pod menom Záhorák Pajo, tak sme sa prechádzali po tento krásne meste, bylo večer nejak okolo 10. hodiny, tak nejak bylo tma. A jak sme sa prechádzali, tak asi tak v púlke prechádzky, konkrétne ve videoklipe je to pasáž, kedy sa nachádzame pri pomníku padlých z druhej svetovej, tak odrazu som mojej pani manželke povedal, že na chvíľku si sedíme na lavičku, mám proste múzu na novú pesničku, s tým, že tá pesnička bude o našej prechádzke, jak sa prechádzame po meste Skalica. No a vlastne ja som si len sedel na lavičku a behom 10 minút vznikla táto samotná pesnička, ktorá nese názov Nočná Skalica. No, co sa týka samotného textu, tak je asi všetkým jasné, začiatek kráčam nočnou Skalicou, ulice dýchajú romantikou. Je to fakt, akože keď sa prechádzate po tej Skalici v noci, počas toho, jak sú rožaté lampy, je to také romantické. Tí staré ulice, tí proste hradby, lampy staré, sú to staré lampy, ale sú tam vnútri žárovky. Ale proste tá atmosféra toho mesta je taká strašne romantická, keď je tma. Cez deň ani tak ne, ale v noci, keď sa prechádzate po Skalici, tak zaručujem vám, že to je čistá romantika. To je brutálne perfektné. Ďalej tam máme lampy svietia jemným svetlom doplnené jemným vetrom. Práve v ten večer, keď sme sa prechádzali po Skalici, tak akorát pofúkoval jemný vetrík a to bola paráda, to bola proste maximálna parádička, kedy vlastne pofúkoval vetrík, bylo to tak fajnovo, to bol niekedy, nevím či október alebo ktorý mesiac to bol, človeče, ne, august, dokonca august, bol august, takže to bylo, a to bol večer 9:41, takže dokonca večer o 9. Ne o 10, ale o 9, zase si kúkam, teraz si práve že dívam Suno, kde je dátum, kedy som pesničku vyrenderoval. No a co sa týka už potom refrénu, prechádzku nočnou Skalicou, krásna je, pri srdce ťa romantikou zahreje, historické uce ťa vítajú, tvoju dušu atmosférou upokojujú.
Je to fakt, keď sa prechádzate, jak som už povedal, tú nočnú skalicu, je to zaprvé romantika, keď idete len vy a partnerka. A jako to mesto brutálne dýcha históriu a je to také upokojujúce. Tá nočná prechádzka je taká kľudná, upokojujúca a akože fakt je to také príjemné tá prechádzka. Ďalej tam máme históriou, toto dýcha na každom kroku, mesto krásne každý deň v roku. Mesto Skalica ja poznám v každom ročnom období, či už je to jar, leto, jeseň, zima. No a práve, že Skalica je krásna v každom ročnom období, či už je to jar, leto, jeseň alebo zima. A preto je to aj v tej pesničke tak zakomponované, že vlastne je krásna v každý deň v roku, s tým, že hradby v tichu spia, odpočívajú, veľa toho za sebou v histórii majú. Je to zase časť textu, ktorá vypovída o tom, že vlastne okolo celého mesta Skalica sú hradby, ktoré kedysi chránili mesto a niektoré sú už dosť pobúrané, takže proto je v texte napísané veľa toho za sebou v histórii majú a v tichu odpočívajú. No, co sa týka další časti textu, tak už tam máme potom čisto len refrény, pretože máme to trojslokovú, len 3 sloky sú tam. No a celkovo, keby to mal tak povedať, tak na to, aby sme natočili videoklip, ktorý môžete vidieť v pozadí, tak na natočení videoklipu sme potrebovali 5 hodín. 5 hodín sme ho natáčali, ten videoklip. A to najmä z toho dôvodu, že sem tam sa stalo, že niekto prešiel okolo mojej pani manželky, tým pádem sa musel ten záber natočiť odznova, alebo jak aj tady v prípade svietlo nám robilo zle, tak som musel ten záber natočiť znova, lebo sa muselo točiť z inačího pohľadu ten zábier, aby to svietlo proste nerobilo neplechu. Další zase sa stalo, že nám tam lampa robila neplechu, to je vidieť pri konci videoklipu, kde vlastne si pani manželka sedne na lavičku a naproti lampa. Tam tá lampa nám, taká pikoška z natáčania, lampa svítila, prešla okolo tej lampy čierna kočka a tá lampa zhasla. To sme kúkali, že ty kokos, fú, nechceš. Poraz sme byli takí, že mierne pokakaní, ale dotočili sme to aj tak, ten záber, to místo, s tým, že v Skalici sa nám výborne natáčalo a bude aj videoklip k pesničke Chvojnica, na to sa môžete tešiť, to máme v pláne v najbližšej dobe natočiť. Potom aj pesnička automaticky pôjde ven, tým, že bude vlastne videoklip k nej. No a jestli sa vám takýto typ videa ľúbi, tak paleček hore, kto ešte nemáte odbier, pacnite odbier a nezabudnite ma odebírať na ďalších YouTube kanáloch. No a v najbližšej dobe očakávajte pesničky aj na Spotify a na ďalších platformách. Už to riešim cez Ozu a cez ďalšie veci, takže máte sa na co tešiť. A nezabudnite počúvať nové pesničky, každú nedelu nová pesnička, či už je to cez den večer, ale vždycky v nedelu je nová pesnička. Takže tešte sa, pardon, tu skočila ináč pesnička. Takže tešte sa, počúvajte, odebírajte a očakávajte na najbližších dňoch, že bude už pesnička na Spotify. Už to riešim, budem to mať za chvíľku doriešené, takže tešte sa, majte sa krásne, píšte básne. Čau.